Tento mesiac sme s našim štábom navštívili krúžky na školách vo Svidníku. Prvým z nich bol krúžok Rukavička na špeciálnej základnej škole internátnej. Viac o ňom prezradí vedúca krúžku Slávka Gibejová. Pri mikrofóne TV Centrum máme Slávku Gibeju, vedúcu útvaru Rukavička. Dobrý deň, možno by ste mohli predstaviť tento zaujímavý útvar, ktorý je na našej škole. Dobrý deň, tak zaujímavý útvar Rukavička slúži žiakom mladšieho školského veku. Tento útvar je zameraný vlastne na získavanie poznatkov a zručností, pri ktorých je dôležitá ochrana zdravia a bezpečnosť pri práci. Vlastne spĺňa nielen rehabilitačnú, ale aj relaxačnú funkciu. V podstate ošetrovanie stromov, úprava pôdy, v podstate práce s rozličným materiálom, tak vlastne sú zamerané turistické vychádzky, zber liečivých rastlín či poskytovanie prvej pomoci, tak sú vlastne prispievajú k všestrannému a harmonickému rozvoju osobnosti týchto žiakov. Náplňou krúžku sú aj rôzne dekoratívne činnosti a napríklad práve synonymum Rukavička, ktorý sa využíva všade, nielen v interiéroch, ale aj v exteriéroch, práve kvôli tomu, že ruky v podstate sú nositeľom rôznych vírusových, vlastne prispievajú k rôznym ochoreniam, tak je potrebné chrániť v podstate hlavne ruky, tak preto tie rukavičky, no a vlastne takéto dekoratívne činnosti im v podstate pripomínajú, kde sa všade táto rukavička môže využívať. Ďakujem. Za ďalšími krúžkami sme sa presunuli na spojenú školu. Na jednom z nich sa žiaci venujú prvej pomoci. Ich činnosť nám priblížila pani Michalovčíková. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pekne vás vítam u nás. Ďakujeme. Tak o čom je tento krúžok prvej pomoci? Čo tu dievčatá, respektíve žiaci pripravujú, robia, čo sa učia? No tak náš krúžok už pracuje 12. rok na tejto škole, stále sa vymeniajú nové generácie. Našou úlohou alebo cieľom krúžku je vlastne poskytovať základy prvej pomoci detí od tých najmenších poranení, škrabancov, cez zlomeniny až po poskytnutie pomoci už také dôležitejšie, ako je aj resuscitácia. Ja som si všimol, že dievčatá tu pracovali s takými v úvodzovkách reálnymi ranami, ale vy si tie modely, respektíve tie hmoty pripravujete sami. Aký je postup? Je to dokonca veľmi jednoduché, čo som počul. Áno. Tak aby to bolo také zaujímavejšie a spestrenie, aby to tak akože na sucho nerobili, tak my si vždy tak pripravíme, zamaskujeme niekoľko modelov, niekoľko typov poranení a potom navzájom dievčatá praktizujú tie vlastne svoje zručnosti, schopnosti už v praxi, teda predvádzajú. Voláme to také maskovanie. Využívame na to rôzne hmoty, ktoré si sami pripravíme. Doma dievčatá si napríklad tú hmotu pripravia ako cesto, môžem povedať aj recept, a krvičku nahradíme potravinárskou farbivom, takže si to tak vylepšíme, namaskujeme a potom sa akože hráme a pritom učíme. Veľmi myslím, že humánne poslanie je to lebo u nás platí také heslo, že každá minúta sa ráta a každé ošetrenie je na pomoci tomu druhému. Vy sa chystáte zrejme aj na nejaké súťaže so svojím krúžkom. Mohli by ste nám približiť vašu nasledujúcu činnosť? Čo budete pripravovať? Každoročne sa zúčastňujeme obvodného kola súťaží hľadom mladých zdravotníkov 1. a 2. stupňa. Takže už tradične aj toho roku chystá sa to na mesiac jún, kde naše dve družstva postupia a budú našu školu reprezentovať tejto súťaži. Ďakujeme pekne. Človek nikdy nevie, kde ho čo čaká. A práve na to poslúžia aj takéto krúžky, aby ste sa nikdy nemuseli báť o svoje zdravie. Vyučovanie môže prebiehať aj hravou formou, o čom svedčí aj názov ďalšieho krúžku Hráme sa za zvukou, ktorý vedie pani Semancová. O čom je tento váš krúžok? Tak náš krúžok, na tomto krúžku sa učíme azbuku, píšeme písmenka, čítame, tvoríme krátke vety, učíme sa básničky, rozprávame krátke príbehy o meste, o rieke a veciach podobných. Takže toto sa učíme. Proste zoznamujú sa žiaci s azbukou. Dá sa povedať, že je to taká výplnková aktivita k bežným hodinám, ktoré prebiehajú na škole. Tak ako tretí cudzí jazyk, učia sa anglicky, nemecky a toto má záujem, tak ešte ruský jazyk sa učíme. Ďakujem pekne. Tento krúžok dáva priestor aj talentovaným, šikovným a tvorivým ľuďom. A divonci zalaтой, был красивый молодой, а какой-то постарел, вместе с летом улетел.
Malý kuchárik je krúžok pre najmenších a veľa napovedá aj jeho názov. Priblížila nám ho Katarína Vigodová. Takže náš krúžok sa volá Malý kuchárik. Začali sme prakticky minulý školský rok v školskom klube a detičkám sa veľmi páčilo, keď sme piekli perníky pre mamičky, tak taká myšlienka bola, že v septembri začneme krúžok Malý kuchárik. Tu deti práve pripravujú pyrohy, čo už vedia pripraviť. Detičky si vedia pripraviť napríklad banánový koktejl, puding si vedia pripraviť, cesto na perníky vedia už spraviť, ozdobovali sme bielkovou plnkou, čiže také tie jednoduché recepty. A čo ešte chystáte pre deti, čo by ste ich chceli naučiť, respektíve čo by mohli zvládnuť v rámci tohto krúžku? Ešte by sme chceli také mini pice si spraviť, liniecké cesto, také väčšinou. Detičky majú radi maškrty, takže také zdravé maškrty. Ďakujeme pekne. Baví teba tento krúžok Malý kuchárik? Áno. A čo si sa naučila na ňom pripravovať? Banánový koktejl, teraz robíme ešte pyrohy, nejaké koláče, snehuliakov, perníky, také všelijaké veci ešte. A teba čo najviac bavilo z toho všetkého, čo ste robili? Mám viacerí také veci, také. Ale najviac teraz pyrohy. A čo ti najviac chutí? Pyrohy. A akú plnku? Ja mám rada s čerešňami. Ďakujeme pekne. Vy tu nevaríte len pre seba, ale ste pomáhali aj iným detičkám, je to pravda? Áno. A komu ste pomáhali? Deťom z Afriky. A ako si im ty pomáhala? Som predávala vianočný puding. Ďakujeme.